Vidia dlhodobú krásku, čo vôbec nebola krásna, no bude na obrázku. Tucnová kurva, kerej som slúbil, že bude slávna. Zarábať nové s modelkami, foci spodné brádla. Že vraj by zvládla, aj vácno má tušek sádla. Hovorím, nebuď strápna, si to, čo v hlave chlapna. Nebola vadná, len trochu jednoduchá hladná. Po penások, ja každý tento nemá fotra. Malá halúze z pleti, nepoužíva masky. Neboj sa, Photoshop si skrie každú jednu vrásku. No vôbec nečítaš časáky ani internet. Nevíš, ak sú hviezdy bez make-upu príšerné. Total príšerné, rozjebaná pleť. Drogy, chlast, party, viazaný sex. Krásny život môžeš mať aj ty, keď to chceš. Stačí, keď sa rozhodneš, že to podpíšeš. Bezeš krásne cecky, telo ako smerky a prdelky. Všetky zuby modelky, šminky, kopánky, šperky a kabelky. Všetky zuby modelky, krásavice, čo od hora hlubu trhajú bubenky. Chcú byť top modelky, mám rád krásne ženy, no toto je príbeh nebylky. Chápeš, je to celé len trik na penáze. Nikto tam nepozná naživo, iba na obraze. Tým nechcem povedať, že vyzeráš zle, to ne. Iba hovorí, že aj fotka občas kresluje. Chápeš, my sa takto hráme si vedomím. Nechcem vedieť, že čo sa im deje v podvedomí. Už vôbec niečo nevedomí. A či vás hovorím, zistujem, že už nevím, čo hovorím. No ju to zjavne baví, robí sa. Že ví, o čem hovorím, to neví mania. Som otvorený všetkému, môžeš byť úprimná. Kľudne sa opýtaj, každú ponuku privítam. Vlastne mám potrebu, ktorým sa to odvíja.